Náš obľúbený vedúci z mediálneho centra ma nominoval, aby som spravil Ice Bucket Challenge. Na začiatku je potrebné povedať, prečo si banda ľudí na celom svete vylieva ľadovú vodu na hlavu. Ide o charitatívnu akciu, ktorá má zvýšiť povedomie a zvýšiť financie na boj proti chorobe ALS, čo je amyotrofická laterálna skleróza. Túto chorobu má približne 1 zo 100 000 ľudí. Najznámejším príkladom je napríklad Stephen Hawking. No a postupne vám táto choroba prakticky zablokuje pohyb, keďže útočí na vaše motorické neuróny. No a v priebehu niekoľkých rokov môžete vlastne z dôsledku tejto choroby umrieť. Je to pomerne drastické ochorenie a samozrejme financie na výskum tejto choroby chýbajú, preto práve vznikol Ice Bucket Challenge. Vzhľadom na fakt, že v pravidlách sa píše buď si vykydneš ľadovú vodu na hlavu, alebo prispieš vyššiu sumu. Ja som prispel vyššou sumou, to mimochodom môžete urobiť aj vy priamo na stránkach alsa.org, kde sa nachádza pekný formulár, cez ktorý môžete taktiež prispieť na výskum tejto choroby. No a keďže sa odo mňa čaká, že tiež niekoho nominujem, aj keď som si síce nevylial ľadovú vodu, ale podmienky som splnil, tak Juraja Búriho, pretože on to tiež chcel urobiť a nikto ho nenominoval, čo je smutné, ale tak teraz už budeš môcť, Juri. Mojho bývalého šéfa Filipa Krauchera, pretože som strašne zlý človek, a pretože som strašne zlý človek, tak aj Chrisa Bordáča.